Dobrý večer, opäť prichádzam s reláciou Najlepšie počasie. Najteplejším mesiacom v roku je u nás väčšinou júl, ale na horách býva najteplejším mesiacom až august a potvrdzujú to aj naše horské meteorologické stanice. Tak napríklad na Lomnickom štíte absolútne najvyššia teplota prekročila hranicu 19 stupňov a bolo to 20. augusta v roku 1943. Na Chopku je absolútne maximum nad 20 stupňov. Bolo dosiahnuté trikrát, naposledy 21. augusta v roku 2000. Dnes ale na horách bolo chladnejšie ako tieto extrémne hodnoty. Chopok mal len 12 a na Lomnickom štíte bolo ešte menej, len 6 stupňov. Súvisí to aj s tým, že na Lomnickom štíte v tých výškach nad 2000 metrov je stále ešte severozápadné prúdenie chladnejšieho vzduchu. Aj keď všade je pekne slnečno, je tu tlaková výš, predsa len potrebujeme, aby začal prúdiť teplý vzduch aj vo vyšších vrstvách ovzdušia. Potom sa bude výrazne oteplovať aj pri zemi. Zrážková činnosť sa zatiaľ sústreďuje do západnej Európy, do Škandinávie a na Britské ostrovy. Do dnešného rána tam za 24 hodín napršalo 30 až 40 mm zrážok. Predpokladáme, že tlaková výš sa teda bude ďalej rozširovať nad Baltické more a potom do východnej Európy a zase nad vnútrozemí by mala postupne slabnúť. Stále však ešte bude pokračovať prílev teplého vzduchu a dokonca sa ešte bude zosilňovať pred približovaním sa ďalšieho studeného frontu. Tento studený front by mal preniknúť na naše územie v priebehu útorka, ale aj za ním tu bude ešte západné prúdenie a to nie je až taký studený vzduch, takže ani v budúcom týždni sa ešte nejako výraznejšie neochladí. Čiže prílev teplého vzduchu zatiaľ smeroval oblúkom do Poľska, ale predpokladáme, že už zajtra to bude južné, juhozápadné prúdenie rovno nad naše územie. Studený vzduch z Atlantiku cez Britské ostrovy bude smerovať nad Baltické more a tam by malo byť aj najveternejšie počasie. To znamená, že najchladnejšie v súčasnosti je ešte stále v strednej Európe, teploty okolo 10 alebo aj pod 10 stupňov. Na juhu bola ďalšia tropická noc nad 20 stupňov. Vo vnútrozemí cez deň teplota vystúpila väčšinou na 26 až 27 stupňov, aj na našom území popoludne väčšinou 27, ale vo Francúzsku až 32 stupňov a to je ten teplý vzduch, ktorý by zajtra mal byť u nás. Takže predpokladáme, že v noci na západnom Slovensku bude jasno alebo len malá oblačnosť. Teplota sa bude udržiavať na hodnotách 16 až 17 stupňov, čo je 3 až 4 stupne nad dlhodobým priemerom. Bude to teplá noc. Podobne na strednom Slovensku jasno, na najvyš malá oblačnosť, 12 až 16 stupňov. V horských dolinách bude chladnejšie, ale tam by to malo byť od 6 do 10 stupňov. Aj to sú ešte stále teploty okolo dlhodobého priemeru. Na východe jasno alebo len malá oblačnosť 12 až 15, na Spiši a v Zamagúri okolo 10 stupňov, vietor väčšinou slabý. Predpokladáme, že keď bude takáto príjemná noc, bude aj zajtrajší deň príjemný. Očakávame na západnom Slovensku, že bude jasno, na najvyš malá oblačnosť. Teplota okolo poludnia už by mala mať 27-28 stupňov, maximum popoludní okolo 2., 3., 4. hodiny môže byť až do 30 stupňov. Na strednom Slovensku z rána mala cez deň zväčšená oblačnosť 25 až 28 stupňov. Opäť na juhu to môže vyťahnuť až na 30. A na východnom Slovensku rátame tiež s pekným slnečným počasím, s malou kopovitou oblačnosťou. 25 na Spiši v Zamagúri, inde to bude teplejšie, na juhu 27 a môže byť až do 29 stupňov. Všade už by mal pomaly prevažovať južný, juhozápadný vietor, ale len 10-15 km za hodinu. V pondelok predpokladáme, že bude ešte teplejšie, ale väčšinou len v Podunajskej nížine, prípadne ešte na juhu stredného Slovenska. Tam by to mohlo byť okolo 32 stupňov. Inde na severe nad 25. V útorok 30-31, to už asi na západnom Slovensku nebude, pretože od západu príde studený front, budú tam už búrky, ale východná polovica Slovenska bude mať ešte dobré počasie. V noci na stredu búrky asi na celom území, v stredu v chladnejšom vzduchu na juhu už len 27, vo štvrtok už len 25 stupňov, ale potom ide teplota hore. To znamená, že znovu sa nám tu obnoví juhozápadné prúdenie teplého vzduchu. Tlak vzduchu dnes dosahoval 1026 hektopaskalov, očakávame už slabý pokles tlaku a geomagnetické pole bude pokojné. V primorských strediskách sa všade očakáva pekné slnečné počasie, sem tam malá oblačnosť, teploty vysoké. Ešte treba spomenúť Grécke ostrovy a Kanárske ostrovy, kde sa očakáva nepriaznivé, veľmi veterné počasie. To je všetko na dnes, želám vám príjemný večer.